Ahoj, v dnešnom videu ti ukážem, ako rýchlo klikať na myške a aké To mi vážne musel dať upozornenie, keď si nahrávam zvuk, ty kokos. Čiže v dnešnom videu ti ukážem, ako rýchlo klikať na myške a aké existujú techniky klikania. Ak hrávaš Minecraft, FPS hry, alebo chceš len zvýšiť svoju rýchlosť klikania, určite sleduj až do konca. Rýchle klikanie ešte len trénujem, takže ak to nevyzerá ako profík, ale skôr ako pokus o tanec na myši, tak prosím, rešpektujte to. Všetci sme nejako začínali, ne? No a na konci videa vám ukážem taký super trik, ktorý vám umožní oveľa rýchlejšie klikať. Čiže toto bolo klasické klikanie, ktoré používa väčšina ľudí. Rýchlosť sa pohybuje okolo 4 až 7 CPS. CPS znamená, koľkokrát ste klikli myškou za sekundu. A po anglicky sa to nazýva click per second. So základným klikaním vieš poraziť aj 20 CPS-kového supera, ale bude to o mnoho ťažšie. Záleží na presnosti a načasovaní. Ak chceš vyššie CPS, skús jednu možnosť rýchlejších techník, napríklad jitter clicking. Táto technika spočíva v rýchlych vibráciách ruky. Dá sa to spraviť tak, že napneš svaly v ruke a sústredíš sa na klikanie. Nezabudni, že to môže byť náročné na ruku, takže rob prestávky. Výhody a nevýhody. Môžeš mať viac CPS a to okolo 10 až 15. Ale nevýhoda je, že to môže byť únavné pri dlhom používaní. Ďalšia možnosť z rýchlych techník je butterfly clicking. Je to jedna z najjednoduchších a najefektívnejších metód na zvýšenie CPS. Pri butterfly clickingu používaš dva prsty na jedno tlačidlo myši a striedavo nimi klikáš. Táto technika ti umožní dosiahnuť 15 až 25 CPS, čo je perfektné na PvP v Minecrafte alebo rýchle akcie v hrách. Výhody? Butterfly clicking je super, pretože rýchlo zvýšiť CPS je jednoduché na naučenie a nebolí z neho ruka, na rozdiel od jitter clickingu. Ale pozor, niektoré servery to zakazujú, takže môžeš dostať ban. A ak máš malú myš, tak veľa šťastia s umiestnením prstov. Ďalšia technika, ktorá ti umožní dosiahnuť extrémne CPS, je drag clicking. Funguje tak, že necháš prst klzať po tlačidle myši, čím vytvoríš sériu rýchlych kliknutí. Ako na to? Jemne zatlač prst na tlačidlo a potiahni ho smerom nadol. Najlepšie funguje s myšami, ktoré majú mechanické spínače, napríklad Glorious Model O, Model O-, Rocket Con alebo Razer Dead Adder. Ak ti to nefunguje, skús grip tape alebo si utrieť prsty, aby neboli mastné. Výhody sú, že môžeš mať extrémne vysoké CPS, môžeš dosiahnuť viac ako 30 klikov za sekundu. Perfektné na bridging v Minecrafte. Ideálne na techniky ako God Bridge alebo Breezely. Pardon za moju anglickú výslovnosť. Nie je taký únavný na rozdiel od jitter clickingu. Má to aj pár nevýhod, pretože nie každá myš to podporuje. Lacnejšie myši to často nezvládnu. Niektoré servery to môžu zakázať, hlavne PvP servery v Minecrafte, ako pri butterfly clickingu, a vyžaduje to tréning. Nie je to úplne jednoduché na prvý pohľad. A toto by bolo všetko z videa. Teraz ten trik, ktorý som sľúbil. Ak chceš, aby tvoje kliknutia boli rýchlejšie a myš ich zaregistrovala ako dvojklik, nastav si nižšiu hodnotu debounce. Tento parameter určuje, ako rýchlo myš reaguje na kliknutia. Keď nastavíš debounce time na nižšiu hodnotu, myš zaregistruje dvojklik aj pri jednom rýchlom stlačení. Tu je príklad. Čiže ak ti toto video pomohlo, nezabudni dať like a odoberať kanál, aby ti neunikli žiadne ďalšie nové videá. Napíš do komentárov, ako ti to fungovalo, alebo ak máš nejaké otázky. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce.